good time. Don't tell your friends, go get your coat and meet me outside. Get you looking at me. Baby, don't you worry, I'll see you. Fashion never won't cause a chemistry. Wanna get closer, closer to you. Found you. I'll find a way to find out some more about you. Found you. I had to make a stay just so I could get around you. Found you. It was getting kinda late, so I felt that I was bound to be all night. I found you. I found you. Found you. Found you. Found you. Dámy a páni, dovolte mi, aby som vás privítal v mene spoločnosti Fantázia na prezentácii audiotechniky KRA. Takto bude vyzerať moderátor budúcnosti, pretože vždy si doniesie svoju aparatúru so sebou. Ja som mal jednu takú moderovačku, bola tam jedna nemenovaná kapela a tí mi povedali, že ty si to ide z vlastnú aparatúru, dobre? Aj vlastný mikrofón. No a ja som povedal, to sa nedá, lebo to je strašne veľké, tak odteraz si ho doniesiem aj sám. Ideme to skúsiť otvoriť. Som sa to aj naučil. Hej. Vynikajúce. Otvorené. Scenár je tu. Takto to vyzerá. Takže v mene spoločnosti Fantázia vás vítam na tejto prezentácii. Spoločnosť Fantázia sa stala výhradným distribútorom pre Slovenskú a Českú republiku. To znamená prenájom a predaj tejto techniky. Odkedy KRA pôsobí od roku 92, sú všeobecne na svetovom trhu. No a z rentalovej firmy sa zrodil výrobca jedinečnej zvukovej techniky alebo zvukových systémov. Prinášajú nové technológie a riešenia v oblasti profesionálnej audiotechniky. Takže je to fasa. Zabudnime na časy, keď boli reproduktory väčšie ako roldorky, pretože to bolo naozaj niekedy veľmi ťažké. Vy ste tu odborníci mnohí, čo sa týka hudobnej techniky, tak veľmi dobre viete, o čom hovorím. Vyzerá to asi takto, je to fantastické. Už menšie to ani nemohlo byť. Ešte keď odrežieme ten spodok, tak to bude úplne unikátne a to sa ešte nedá asi. Dobre, dovolte mi, aby som prizval k sebe za technickú podporu Romana Sliža, odborníka, ktorý by nám mohol pár vetami aspoň povedať, že prečo ste sa rozhodli tento systém priniesť na Slovensku. Tak ja by som tiež poďakoval za slova, privítal svojich priateľov. Nepriateľov tu nevidím zatiaľ. Takže naša voľba v rámci tohto systému vyplynula z mnohých vecí. Prvý bol faktor hmotnosti, lebo nosiť ťažké aparáty, to sme už, dúfam, jednoznačne odložili. Ja neviem takto zoširoka, na čo by som upriamil vašu pozornosť. Snáď by sme mohli spraviť nejakú ukážku a potom by som rád konkrétne odpovedal na vaše dotazy, čo sa týka elektroniky, systémov a tak ďalej. Takže by som chcel, keby sa dalo chalanov z kapely, keby skúsili zahrať. No, ja som to tak všetko skonštatoval, že v podstate na veľkosti nezáleží. Vidíte, teraz to platí. Na veľkosti nezáleží. Aj malé bedne dokážu robiť veľké divadlo. To ešte uvidíte. Dnes budete mať odprezentované 3 systémy, no a bude to samozrejme formou live music. Ja aspoň som sa tak poučil, že aké systémy sú to. Najskôr budete mať možnosť počuť a zažiť KR200S,
potom to bude KR400S, no a do tretice Personal Audio KB1, čiže pre jedného hudobníka, prípadne pre duo. Máme tu fantastických hudobníkov. Chlapi, poďte na to. Veľmi sa tešia vedľa na prezentácii. Takže prvý systém odprezentujú páni teraz. Takže systém KR400 sa skladá z 21-palcového subbasového reproduktoru, ktorý je delený na 140 Hz. Komplet elektronika s výkonovou časťou je zabudovaná v subbase, odkiaľ sú napájané dva satelity, ktoré vieme uhlovať od -5 do +10, takže viete vyhrať aj balkóny, keď treba. Prípadne systém spodný sa dá dať tiež dole ako downfill. Má to 16 užívateľských presetov, ktoré sú možné prepínať cez TCP/IP protokol, cez notebook alebo Wi-Fi, štandardná výbava sofistikovaných systémov dneška. Viete používať samostatne subbas s jedným satelitom, prípadne s dvomi. Takže z mojej strany nebudem vás tu zaplávať s číslami, nech sa páči, potom v materiáloch je dostatok informácií. Ešte tak možno zmením, že bas má výkon 1,8 kW a ten vrch takisto, takže vie to uhrať skutočne dosť veľké auditorium. Nejaké otázky, či necháme otázky na potom? Teraz by sme si mohli vyskúšať prípadne tú 200. Alebo keď chcete sa pýtať tej 400. Bol tu taký dotaz, že sa snažíme spraviť ešte jednu časť so spevom, aby ste počuli, že aj teda nielen hudba, ale aj spev samozrejme ide z toho veľmi zaujímavo. Osadenie tých vrchov ešte môžem povedať, sú trojpalcové širokopásmové reproduktory s 1,4-palcovými cievkami a dole je 21 palec, ktorý má 4-palcovú cievku. Takže všetko je na neodymových magnetoch, je to veľmi ľahké, skladné, mobilné. Takže z mojej strany zatiaľ všetko. Áno, tieto informácie sú hlavne dôležité pre dámy, ktoré sú tu, pretože oni sa tomu rozumejú. My ideme ďalej, malo by sa teraz prezentovať tá 200. Neviem, kam nám zmizli chalani? Hudba. Ideme? Hej, ja už som mal tu čas aj moderovať na tieto bedne, chalani to už skúšali, myslím si, že nejakých pár mesiacov na nejakých eventoch a všetci sa čudovali, že čo to je za vec, ale vyzeralo to perfektne. A čo sa týka romantých balkónov, tak to už aj to bolo využité na tie balkóny. Páči sa to každému otáčať. Dobre, páni hudobníci, pozývam vás teraz opäť sem na pódium. Už si hral na tento systém, Adam? Áno. Už to bolo raz. Už premiéra moja je za mnou. Čo ty na to hovoríš? Výborné, dobre, ako hrali sme Unplugged vtedy, bolo to dobré a teraz, že vraj by sme mali niečo túto s chalami dať dokopy, nejaký big beatový prvok, tak nevieme, jak to dopadne, ale snad dobre. Dobre, takže Adam Ďurica nám dá spev, má nás rád. S týmto mikrofónom? Hej, dobre. Jo. Leave me, I got a little world, be a small boy, God,
Dobre, teraz by sme mohli niečo povedať o tom systéme, Roman. O 200 teraz hrali, áno? Takže 200 je mladší brat 400. V súbasovej sekcii je 18-palcový reproduktor, trojpalcová cievka. Hore v tých satelitoch. V každom je 16 a 16 reproduktorov širokopásmových, veľkosť 2 palce, cievka jednopalcová. Takisto elektronika zabudovaná v súbase, takistý manažment cez TCP/IP protokol po sieti, takisto 16 užívateľských kriviek. V tých novších systémoch, ktoré teraz predstavili vo Frankfurte, už pribudla dotyková obrazovka. Na výstupe signálu dobudovala firma K-Array 6 parametrických filtrov, ktoré sú veľmi dobre navrhnuté a možné teda ich aplikovať v prípade nedostatkov akustických akýchkoľvek priestorov. A výkonovo je to tak, že 18 má kW a vrch takisto kW. Je to samozrejme systém lineáru, tiež vieme ten vrch uhlovať, keď treba. Takže z mojej strany všetko. Na vaše otázky rád zodpoviem potom pri šálke dobrej kávy. Prosíme zase mladú generáciu KB1. Máme tam trošku problém, že sa nám nepodarilo naštartovať vnútorný mixážny pult, ktorý tá KB1 obsahuje. Je to taká skladačka v rámci toho, aby mladým, začínajúcim, perspektívnym hudobníkom umožnili priniesť si so sebou dostatočne výkonnú aparatúru, kde je úplne všetko. To znamená, že má to 2 vstupy, linkové, mikrofónové, virtuálne ďalšie 2, efektovú smyčku, priamo zabudovaný DSP procesor. V sebe to má takisto ten virtuálny mixážny pult, kde si viete namodifikovať vrátane korekcií, efektov. Nazorkované sú tam jednotlivé nástroje, že aj pre laika neznalého, keď chce teda zvučiť akustickú gitaru, tak si ju vybere z databázy a zaradí si ju cez ten mixážny pult. Dá sa to ovládať USB protokolom alebo cez Wi-Fi takisto s iPadom alebo s notebookom. Zahráš niečo? Dobre, takže ja poprosím zase kolegu teraz vyslovene s akustickou gitarou a len s mikrofónom. Bude to bez efektu, bez korekcií, tak ako to je postavené na rovné korekcie, aj gitara, aj hlas. Takže je tam samozrejme možnosť si ten mikrofón potom nakorigovať. Sú tam relevantné parametrické korekcie, tak ako vo slušnom hociakom pulte. Piješ kávu bez smotany, vraj som prípad zamotaný. Chceš ma len tak bez nároku, užívať si pár dní v roku. Vo whisky už praskli ľady, vraj som večne bez nálady. Poviem ti to, kým sme sami, bez servítky pred ústami. Mám byť celý bez seba, že si taká bezbredná. To bol ten v podstate najmenší. Ty kokso, to je sila. To bola tá KB1 pre v podstate jedného hudobníka, prípadne pre duo. Má to teda dobré basy. No a teraz by sme si ešte jeden song dali s kapelou na 200, hej? Tým pádom to by bol posledný song a potom môžeme dať otázky, prezentácia, môžete sa pýtať, čo to stojí, ako to získať, ako s tým robiť a tak ďalej. Som sa chcel opýtať, či by sa toto dalo pripojiť aj na obyčajnú MP3 prehrávač. Jasné, nie je problém. Zozadu dokonca tu máme aj nejaké nachystané, ale není problém. Skrátka hrá na to všetko, má to symetrické vstupy. Takže není problém MP3 na to pripojiť. Sú tam dokonca navzorkované
a vyekvalizované krivky, máte tam disco, smooth, že si viete vybrať podľa toho nastavenia, takže nie je problém priamo do toho akýkoľvek signál. Ja ešte vám chcem pripomenúť, že pri vchode, ako ste vchádzali, tam je tzv. Systém Piccolo, to je typické pre Talianov káva Piccolo, ale toto je systém Piccolo. Je to home audio na domáce použitie, púšťali sme tam koncert Stinga, myslím si, že to znelo vynikajúco, takže to je v podstate najmenší systém. Teraz sme počuli 200, sú tu 400, mňa to baví inak toto. Mať to doma, úplne susedia sa tešia. Dobre, ešte by sme možno mohli pustiť nejaké to CD, chalani, že ako to hrá teda z playera, nejaká tá DJ-na. Čo ešte dôležité, všetky informácie, čo sa týka ceny, prenajmu, predaja, či už Romana, všetkých, čo majú trička KRA, inak oni sú aj z Fantázie, ale je to teraz KRA. Ja som si chcel dať, len som moc tlstý, tak nie. Takže čo ešte máte aj na mňa. Čo ešte dôležité, v podstate Fantáziu, tí, ktorí nepoznáte, tak je to rentalová firma, technicky zabezpečuje úplne od tých najmenších eventov až po naozaj tie najväčšie koncerty a festivaly. Takže sú to naozaj profesionálny tím, zvukári, všetci chalani, je to výborná partia, veľmi dobre ich poznám. Darí sa im chalani dobrý nápad, ja myslím, že dobrý nápad, nejakú tú spoluprácu to už nechám na vás. A teraz si dáme už len takú podmazovú hudbu. Neviem, Roman, či ešte niečo chceš dodať. A občerstvenie treba to všetko zjesť, inak vás nepustíme. Škoda by to bolo. No a otázky na chalanov. Dáme si takú voľnú diskusiu s hudbou. OK? Ja by som vás chcel ešte poprosiť, tam vľavo vzadu je nastagovaný systém 400-kový. Viete z toho bez problémov spraviť vynikajúci lineárny systém. Vo Frankfurte hralo vonku 5 týchto stĺpikov a 3 basy. A bolo to veľmi zaujímavé, takže koho zaujíma v rámci zavesovania systému, je tam kompletný rigging. Ľavá časť je venovaná takému tomu profi a tá pravá časť s prospektami, to je viac menej taká inštalačná záležitosť. Takže nech sa páči, potom si zoberte materiály a keby ste sa chceli niečo skutočne spýtať, tak budem len rád. Nech sa páči. Dobre, takže ďakujeme za pozvanie, no a rozlúčme sa s heslom, že na veľkosti nezáleží. OK. Dobrú chuť vám prajeme, ďakujeme, že ste prijali pozvanie, no a ste už malé kufre, oplatí sa to fakt. Dobre, ďakujeme, dobrú chuť a otravujte tých pánov s tým KRA. Ďakujeme. Ďakujeme! Pom, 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 pom!